Dobrý deň, som Zafir Magatov a som profesor cudzích jazykov. Moji žiaci sa ma stále pýtajú, furt sa ma pýtajú, že čo je ten predprítomný čas, že čo je ten present perfect. Tak som sa rozhodol, že urobím takéto prvé video dneska a budem sa snažiť ten perfekt vysvetliť všetkým naraz. Možno to bude posledné video, záleží na to, či sa mi to podarí dostať do tých vašich hlav. Ten present perfect alebo predprítomný čas, keď si to hľadáte, predpokladám, že už všetci viete, o čo sa jedná. Čiže má dve použitia, ten present perfect. Jedno sa celé točí okolo toho how long, čiže ako dlho niečo trvá, alebo vyjadrujem, ako dlho niečo trvá. A to druhé použitie je miesto minulého času, to ukážem potom. Čiže ten present perfect. Po slovensky hovoríme predprítomný čas. Predprítomnosť neexistuje. V angličtine, rovnako ako aj v slovenčine, existujú len 3 časy. Žiadnych 12 časov neexistuje. Veľa z vás si určite myslí, že v angličtine 12 časov a to je blbosť. V angličtine existujú 3 časy ako u nás. Minulý, prítomný a budúci. A počuješ, že ten present perfect je present, čiže prítomný čas. Budeme si musieť v začiatku rozdeliť tú tabuľu na 3 časti, čiže tu bude prítomný čas, tu bude minulý čas a tu bude budúci čas. Nás budúci a minulý čas teraz nebude zaujímať, lebo sa ideme sa baviť o present perfect, čiže o nejakom prítomnom čase. A bude nás zaujímať toto. Aby sme mohli začať s tým perfektom, s tým present perfektom, musíme si najskôr zopakovať také nejaké základné veci, ktoré alebo základné prítomné časy, aby sme ho vedeli ďalej rozvinúť. Čiže každý vie, že základný alebo jednoduchý prítomný čas je napríklad, čo viem, pracujem v Bratislave. I work in Bratislava. Čo znamená work in Bratislava? Tento čas je prítomný, ale neznamená to úplne, že sa to deje iba teraz, za to, že to je prítomnosť. Pretože I work in Bratislava znamená, že furt pracujem v Bratislave. A to bude pre nás dneska strašne dôležité. Strašne dôležitá vec je, že I work in Bratislava znamená, že furt, stále bývam v Bratislave. Čo ja viem, že keď poviem, že I play basketball, tak to je, že stále, furt na basketball. Nie, že teraz. No keby som chcel povedať, že teraz pracujem v tomto momente, tak vieme, že priebehový čas Angličan povie, že som pracujúci. Čiže som sa povie, že I am. A pracujúci vytvorím tak, že dám ingovú koncovku na to sloveso work. Takže I am working. Čo znamená, som pracujúci, alebo respektíve po slovensky pracujem teraz. Strašne dôležité, že toto je pracujem teraz, som pracujúci a toto je pracujem furt, OK? A teraz si dajme príklady. Najdôležitejšie je pochopiť toto. Rozdiel medzi týmito dvomi vetami. Povedzme si, napíšeme si sem. Mám dve vety. Napríklad. Predávam auta. A druhá veta bude, že predávam svoje auto. No a aký je medzi tým rozdiel? Predávam auta povie niekto, kto je to job, kto to robí v kuse, kto na tom zarába, čiže to robí furt. Takže keď predávam auta, poviem aj prítomný jednoduchý čas a poviem, že I sell cars, čiže toto bude, že I sell cars a predávam svoje auto. Keď predávaš svoje auto, tak to nerobíš furt. Na tom aute si v minulosti jazdil, teraz ho chceš predať, predávaš ho a v budúcnosti ho mať nebudeš. Takže to nie je furt, to je teraz. Aha, a teraz sa používa priebehový čas. Čiže predávam svoje auto, bude, že I am selling my car. I'm selling my car. Čiže toto znamená, teraz predávam svoje auto a toto by znamenalo, predávam svoje auto, čiže predávam auta. I sell cars a I am selling my car. Iné príklady by sme mohli vymysleť. Ja napríklad, že hľadám si robotu. A
keď si hľadaš robotu, to je vždy teraz, v tomto momente. Nikdy si nehľadaš robotu furt. Predtým si pracoval, teraz si hľadaš, potom niekde budeš pracovať. Čiže hľadaš si teraz robotu, bude I am looking for a job. Priebehový čas. Chceš povedať, ja neviem, mám frajerku. Mám frajerku, máš furt, hej? Takže si povieš, že I have a girlfriend, toto. Ja neviem, čo mám? Bývam v Bratislave, bývaš v Bratislave furt, tak povieš I live in Bratislava, alebo aj v minulosti, aj v budúcnosti, hej? Ale keby si chcel čo máme povedať, že snažím sa našetriť si peniaze, teraz sa snažíš, našetrené už nebudeš, tak povieš I am trying to save some money, hej? Čiže toto je veľmi dôležité pochopiť. Rozdiel medzi priebehovým časom a medzi jednoduchým prítomným časom. Ten jednoduchý a priebehový. Chápeme toto, tak teraz sa môžeme posunúť na tie perfekty, hej? Čiže je taká vec, že perfekt, keď chceš povedať inú vetu, tu máme vetu pracujem v Bratislave, ale keď chceš povedať vetu, že pracujem v Bratislave už 20 rokov, pozri sa na to, že v tejto vete stále je zapracované to furt. Tak si predstav, že by som chcel povedať, že pracujem alebo furt pracujem v Bratislave 20 rokov. Alebo 5 rokov, to je jedno. Toto je blbosť, lebo toto by vyjadrovalo, že pracujem v Bratislave vždy 20 rokov, čiže 20 rokov teraz, potom budem mať pauzu, potom zase 20 rokov, potom neviem, potom zase 20 rokov. Toto vyzerá, že by to bolo, že stále nemenné, stále 20 rokov, ale toto ja nechcem povedať. Ja chcem povedať, že pracujem v Bratislave 20 rokov, ale čo teraz? Počujem, že to prítomný čas, toto sa tam nedá použiť, toto sa používa na niečo, čo sa deje vyslovene teraz, to sa tam nedá použiť. A teraz už vieš, že teraz je čas na ten perfekt. Angličan, čo povie, on povie doslova, vzorec na ten perfekt je, že on sa dá vytvoriť totiž to ten perfekt. Z takého vzorca máme panáka plus sloveso have plus tretí tvar toho použitého slovesa, OK? Čiže panák je podmet. Keď si nepamätáš, čo je podmet, to nevadí. Podmet je vlastne ten človek, o ktorom sa bavíš, ten, ktorý vykonáva tú činnosť, čiže tá osoba, o ktorej hovoríš, čiže v týchto našich vetách je to ja. Čiže to bude I, na to pripájam sloveso have, v prvej osobe tu bude I have, normálne, že ja mám, I have. A teraz tu tretí tvar od tohoto slovesa, ktoré používam. Máme tu work, takže poviem I have worked. No a čo toto znamená? I have worked. Čiže logicky, len si to prelož. Ja mám, a toto worked je tretí tvar. A ten tretí tvar sa prekladá, ak sa dá, tak ho preložím ako prídavné meno. Aha, napríklad mám, že drank a drunk. To znamená ožratý, opitý, hej, že pijem, čo ja viem, pil som a opitý. Čiže tento tretí tvar bude worked, odpracované, čiže ja mám odpracované. No a keď sa pozrieš na túto vetu, sem môže nalepiť, ja mám odpracované v Bratislave už 5 rokov. Čiže pracujem v Bratislave 5 rokov, respektíve mám odpracované. Poviem I have worked in Bratislava for 10 years. OK? Čiže keď chcem povedať, že pracujem v Bratislave už 10 rokov, tak musím povedať I have worked in Bratislava for 10 years. Nemôžem použiť tento jednoduchý čas, lebo by to znamenalo, že furt pracujem v Bratislave 10 rokov, čo by bola blbosť, OK? Iné príklady, zober si, môžeme si vystrieľať. Čiže keď chcem povedať, že žijem v Bratislave, už vieme to furt, poviem I live in Bratislava. Ale keď chcem povedať, že žijem v Bratislave 10 rokov, musím povedať, že mám odžité v Bratislave tých 10 rokov. Poviem I have lived in Bratislava for 10 years. Som ženatý 10 rokov. I have been married for 10 years. Ja neviem, že dajme tomu, že hrám futbal 10 rokov. I have played football for 10 years. Hej? Čiže mám odohraté, mám odbývané a tak ďalej. Toto je ten perfekt. Tento istý vzorec sa dá aplikovať aj na tento priebehový čas. A čo z toho vznikne? Aha, čiže idem panák je zase I, v druhom kroku pridám have a tretí krát slovesa. Aha, teraz mám am
Tretí tvar od am je I am, I was, I have been. Čiže been je tretí tvar. I have been working. Hej, no a teraz aký je rozdiel medzi I have been working a I have worked? Je to blbá otázka, lebo rozdiel medzi týmto a týmto je rovnaký ako medzi týmto a týmto. To znamená, že mám vetu. Napríklad, ešte raz, pracujem v Bratislave, hej? Pracujem v Bratislave. Dajme si, že pracujem v Bratislave 10 rokov. Pracujem v 10 rokov. Ak by som mal iba pracujem v Bratislave, tak poviem I work in Bratislava. Ale keď tam je to 10 rokov, lebo chápeš, lebo tuto môžem povedať, že furt pracujem v Bratislave. Keď tam pridám to 10 rokov, už nemôžem povedať, že furt pracujem v Bratislave 10 rokov. Hej? Angličan potom musí zvoliť to, musí povedať, že mám odpracované v Bratislave 10 rokov a povie, otočené, I have worked in Bratislava for a tak ďalej, 10 years, hej? Čiže I have worked. Jasné, že veta, keby tam to 10 rokov nebolo, tak poviem iba, že I work in Bratislava. A keď som pridal tých 10 rokov, tak z toho work som urobil tretiu osobu, teda tretí tvar. No a teraz mám inú vetu. Mám priebehový čas. Napríklad, ja stojím. Teraz v tomto momente stojím. Kde I am standing. Hej? No. I am standing znamená, že som stojaci. Teraz stojím. Ale keď chcem povedať, že stojím už 5 minút, tak nemôžem použiť tento čas. Alebo túto formu, musím použiť teraz musím použiť ten perfekt a vznikne mi z toho I have, tu som vysvetloval, ako sa to vytvorí, z toho to mi vznikne been, standing for 5 minutes, hej, čiže ten perfekt musím použiť len kvôli tomuto, že tam je to tých 5 minút, alebo tu, že je to 10 rokov. Čiže teraz ale nemôžete zabudnúť na to, že keď sa ťa niekto pýta, napríklad, že ako dlho bývaš v Bratislave, tak sa ťa spýta čo? How long have you lived in Bratislava? Ako dlho máš odbývané? Ako dlho máš frajerku? How long have you had a girlfriend? Hej? Čo aj ako dlho si na tejto hodine? How long have you been here? Hej? A tak ďalej. Čiže s tým časom, keď sa pýtaš how long a keď vyjadruješ, ako dlho niečo trvá v prítomnom čase, hej, to je prvé použitie perfektu. Druhé použitie perfektu